Jednou z mnohých osád obce Vysoká nad Kysucou je i kopaničiarska osada Huslov, nachádzajúca sa v miestnej časti Vyšných Kelčov. I keď domy, ktoré sú v nej postavené, dnes slúžia iba na individuálnu rekreáciu, ich majitelia príkladnou spoluprácou a starostlivosťou i o okolité nehnuteľnosti vytvorili z tejto osady čarokrásne miesto. V roku 2012 tu svojpomocne postavili i kaplnku, ktorá je zasvetená Panne Márii Kráľovnej. Počas jej požehnania sa pri nej konala prvá svätá omša a táto teraz už tradícia sa zachovala až dodnes. Svätej omši každoročne predchádza púť veriacich z osady Vršek. Odtiaľ totiž vedie krásnou prírodou lesná cesta, ktorá je lemovaná zastaveniami krížovej cesty. Výstavbu zastavení financovali a realizovali samotní veriaci, či už ako jednotliví darcovia, alebo sa pri niektorých zastaveniach spojili dokonca celé rodiny. Vďaka súhlasnému stanovisku okresného úradu v Čadci odboru starostlivosti o životné prostredie sa každoročná púť a svätá omša pri kaplnke Panny Márie Kráľovnej v osade Huslov mohla uskutočniť i v tomto kalendárnom roku. V sobotu 19. augusta sa tak veriaci o 15. hodine opäť spoločne zjednotili v modlitbe počas svätej omše, ktorú celebrovali Víteslav Řehulka a Václav Tomiček. Pred začiatkom svätej omše svojich spolubratov prišiel pozdraviť i vysocký pán farár František Mikuláš. Svojím spevom svätú omšu okrášila folklórna skupina Vysočanka. Na závěr moc poděkovat všem, kteří jsme se tady sešli. Chci poděkovat otci Václavovi, který se mnou sloužil, ministrantům, Vladovi, Jáchymovi a Ludovi, že nás doprovázeli. Chtěl bych moc poděkovat mojím zpěvačkám a dneska mají i chlapskou posilu na harmoniku, takže moc děkujeme. Moc děkuju tady na pravobok. Moc děkuju na pravobok všem, kteří připravili pohoštění. Děkujeme, pohoštění. Vidíte tam, jak se to tam už je to roztočené, tak to nesmíme moc protahovat, takže moc děkujeme. Upřímně Pánu zaplať. Velká vděčnost samozřejmě patří generální manažerce této pouti Toničce, takže upřímně Pánu zaplať, Toničko, za to, že jste takovou duší tohoto. Ako to už v tejto osade býva zvykom, silu komunity a spolupatričnosť organizátori prejavili i prípravou spoločného občerstvenia, ktoré v krásnom letnom počasí a očarujúcej prírode prišlo každému, kto si našiel čas a meral cestu do osady Huslov naozaj vhod.